impulzom som prišla ja, pretože tento nádherný park je pre našich klientov veľmi nenahraditeľnou súčasťou ich životov, radi tu chodia a tým, že tie stromy sú tu už niekoľko desaťročí a už majú teda známky poškodenia, hlavne tie ovocné stromy, tak som strašne chcela, aby sme to oživili. So zariadením sociálnych služieb spolupracujeme vlastne od minulého roka. Vykonávali sme dendrologický prieskum všetkých stromov, to znamená, že všetky stromy boli individuálne posúdené podľa zdravotného stavu, podľa vitality. Boli navrhnuté zásahy na stromoch. Dneska tu vysádzame 32 stromov. Vysádzame hrušky, marhule, jablone, egreše a maruše. Tento priestor využívajú najmä naši klienti, ale taktiež aj rodinní príslušníci, ktorí ich tu navštevujú v zariadení a taktiež aj okolité komunity, nakoľko sa nachádzame v takej sídliskovej časti, takže všetci využívajú tento náš rozľahlý park.